Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastičatá! Zdraví vás Dochliák a vítam vás pri už tretej časti na Far Cry 3. V minulej časti sme si skončili taký rozohratý kvestíček práve v tomto domčeku u doktora Earnharta, alebo ako sa volá šefinko? Earnhart, áno. Čiže potrebujeme teraz, drží tam Daisy, respektíve snaží sa ju dať do poriadku, našiel jej nejakú medicínku a my teraz musíme ísť hľadať nejaké hubičky. Nejaké také zdravotné, ktoré jej pomôžu. Takže rovno sa do toho vrhneme. Taktiež chcem poďakovať, že sa takto perfektne zapájate práve pri tejto epizóde, lebo toľko komentárov a toľko vynikajúcich rád, ktoré mi dávate, to je radosť hrať proste potom. Takže zopár si ich počas hrania vysvetlíme, aj rovno prejdeme k tomu, aby sme si ich rovno aj spravili. No tu máme nejakú truhličku. Aha, máme plný batoh z kožistí. Vyrobme si väčší batoh. Môžeme si vyrobiť väčší batoh? Ešte asi nemáme väčší batoh. Pozdravím, batohy na kožist. Robustný batoh. Tu potrebujeme tapíry, kúže. Dobre. Taktiež že vraj ste mi hovorili, že tu niekde sa potulujú kozičky, kozičky. Takže tie by som si... Ó, to je krásny výhľad, ako... Ha, dobre, dobre, nebudem to ako robiť zlé veci. A neviem, či mám ísť rogalom, asi nie, ale ešte chcem sa pozrieť, či tu sú nejaké kozy. Na mape ste mi hovorili, že keď si zazumujem mapu, tak vidím, aha, tu sú kozy, takže tam si ich potom pôjdeme loviť. Dobre, ja by som asi to spravil tak, že pôjdeme si po ten aktuálny úkol, tam sa odvezieme, asi možno rogalom. Poďme si zaplachtiť rogalom, alebo dá sa touto stranou, tady to sa dá ísť dole asi. Alebo to je elektrický prúd, ktorý ma skope? To je čo? Odsekni, máme plný batoh. Dá sa na to vyskočiť? Dá. Zídeme úplne dole? Asi áno, tak poďme na to. Hop, jump, a ešte sa musíme aj odpojiť včas. Pozeráme krásne, krásne. Aha, čiže tu je... To som sa nedokázal takto teraz. Aha, čiže zase na novo. Čiže keď vyskočím... Super, takže ideme si po houbičky. No, natiahlo. Tu máme nejaké chrochtáče, aj svinky potrebujeme, takže poďme si zarezať nejakú. No, poď. Neútoč na mňa. Nedovolí si to. Je mi tu ľuto, takže poďme spraviť penetráciu. To som nechcel. To som ťa... A batoh je prvný. Sakra, poďme sa pozrieť. Ešte ste mi hovorili F1 a F2, že je, tu je crafting a F2 je asi baťoch. Takže poďme sa ešte pozrieť, F2. Aha, tu máme skilly. Máme dostupné body dovednosti, jeden. Tento časovanie granátu ma nejak neriešim. Systém je skočené najprv pod sebou zabitého. 5x více XP. 2x dlhšieho stabilného mížení optikou, to ešte nemáme. Účinky vyrobených injekcií budú o 25 dlhší, to ešte netreba. Od boku, zaujímavé. Tu máme čo? Snižuje zranenie spôsobené výbuchy, to je zaujímavé. Častečné vyčerpané sloty zdraví sa regenerujú o 50% rýchleji. To ešte tiež nič. Fyzická kondícia, získajte jeden slot zdraví navíc. To by som si dal hlavne. Vylepšená první pomoc bez léku. Podržte Q, poskytne si tak první pomoc a vyličte 20 plus zdraví. No, zatiaľ mám adepta, že si dáme to v 3 políčka zdravia. Z rostlín získate 2-násobné množstvo surovín, vynikajúci plavec, to je nič. Môžete dobiť svojho zbraň pri behu. Dáme si toto tu, lebo už nás tu budú o chvíľu killovať a zbytočne... Zobra si tetovanie? A čiže už tu máme tohto žraloka, ojajajajajaj, nice. To je celý strom proste, kerovačiek. Cool, takže toto máme. No, dúfam, že teraz tu na mňa nezautočíš, ty divina. Vyskočím na toto? Dá sa vyskočiť hore? Vravili ste mi, viacerí ste sa s tým, ste mi vravili, že radšej bude lepšie, keď budeme si dávať... A sakra. A ten diviak behá ako zbežne, ty. Batoh na korist. Toto tu vyhaďame niečo, žolíková karta, niečo také lacné, čo nepotrebujeme prodať. Použité jehly, takže... Dá sa to zahodiť? Áno, zahodiť. Takže to nepotrebujeme. Ešte niečo také lacné, to je čo? Za 5.
Nejprve predmety na prodej, jasné. Od nejnovějšího, od nejdrahšího, nejlacnějšího. Chcem No dobré, nevadí. Vyrobit injekce. Á, však my si můžeme vyrobit injekcie, přesně tak, a tím pádem si... Á, come on. Takže máme jednu, vyrobíme, tak. Tak, cool. Dáme další, na low si... Máme 5, fíha. Tak čo, tak si vyrobíme. Já to nemůžem si vyrobit? Why? Nechápem. Máte 6, potřebujete 2. Asi si to nemám kam strčit, zase mám batoh preplněný. Sakra, batoh na kořist. Plný. Predáme ještě něco. Dýmka na drogy. Nepotřebujeme to, zahoď. Presně tak. Dýmku si spravíme aj z bukového dreva. Vyrobit nechce. Aha, čiže máme toho dost. Toto je čo prodat. Hlava panenky. Může jít těž do kytek. Pokud ještě nemáme ten velký inventár, tak nám je zbytočně prostě tu zasírat si... Aha, dobré. Takže teraz si zobereme ještě kůži. Dobré, teraz to už bude možné. Pojď, vyražem tě. Díky, kámo. Pomohlo? Kanči kůže. Pojď. Dobré, další kanči kůže. Co si vyrobíme z kanči kůže rovno? Nyní bude připraven ze svých receptů. Aha, máme nějakou sumku asi. Takže dáme výroba. Něco z tej kanči kůže vyrobíme. Sumky na munici. Kanči kůže. Toto je čo? Unesete více nabojů do pistoli samopalu. OK, dáme vyrobit. Cool. Jednoduchá, máte robustní sumka. Buvoli kůže. Dobré, to zatím nemá buvola. To je ten, čo nás sundal, jak nič. Obaly na peněženky. Můžeme už peněženky? Vepřová kůže. Máte 3, potřebujete 1. Dobré, jdeme na to. Dobré, robustní peněženka, kůže kasuára, ty vogo. OK, obaly na rakety ještě. Jelení kůže, máte 1, potřebujete 1. Asi si to vyrobíme. A tulce na šipky, co potřebuju? Kozí kůže. Aha. Tak dáme ještě obal na injekce. Dobré, to si vyrobíme. Robustní obal, psí kůže. A tam už jsme nějakých psíků dali dole. Obal na rakety, vyrobíme si aj obal na rakety. Achievement unlocked, artsy craftsy. Ano, takže jsem velký kraftíček. Cool, takže toto máme. Injekcíky. Můžeme si vyrobit, super. Takže čo teraz, akože lovecký instinkt máte. Lovecký, počka. Kam to, dáme to sem asi. No pojď, vykraftíme. Dobré, ještě boj. Nechápem, asi máme málo tohto. Málo města stále. Dobré, toto by tak stačilo zatiaľ, máme vykraftené, ešte zderieme tohto tu, či už bol zodratý. Dobré, tu sme sa trošku zase zababrali. Ty beťar, jeden. Ach, ako na mňa čumel. Je mi to ľúto, pane. Taktiež zdá sa mi, že asi keď už budeme mať tých kančích kúž dostatok, tak už nebude možné zbierať, respektíve keď už budeme mať vyrobené všetko. Á, už máme aj viacej peňazí, takže môžeme zbierať. Čo som to chcel? Ano, že keď budeme už mať nejaké pokročilejšie asi výrobu, tak asi tam už nebudeme potrebovať robiť tieto. Skoro som myslel, že som ho spadne. Nebudeme potrebovať naboje do pistole, co sa zídu. Proste, že už kance nebudeme musieť zabíjať, ale nejaké iné zvieratá. No, tak som to myslel. Dobre, takže tu niekde dole si ideme po... tie houbičky. Tá jeskyňa je pod vodou. Čľup! Fú, dúfam, že nás tu nenapadne nejaký lepší rýchle plávanie. Aha, tu je tá jeskyňa, dobre. Dúfam, že sa neutopím, sakriš pakriš. No poď. Ty kokso, kde mám, koľko mám kyslíku? Najdete... Dobre, no asi ani nebude treba, už sa vynaram. Fú, toľko malo kyslíku je pod vodou. Myslím, že jsem trošku ostražitý. Ten šel doktor ví, co dělá. Určitě ví, co dělá. Ale tu si myslím, že nás vyskočí nějaký medvídek. Taktěž jsem počul, že vraj nějaký je quick save. Aha. Ano, F9 a F11 je quick save, quick load. Ano, takže toto jsem se dočítal těž, že F9 to je taky skrytý save. Nikde v kontroloch o tom nehovorí. Takže F9 se bude saveovat, F11 loadovat, ale iba pokud jsme mimo misie. Takže jdeme sem. Pekně se vyštveráme hore. O, to jsem se s kým rozprával teda, sám s sebou? Jak se toto bude... Oh, yeah.
A vynikajúce to tu je spravené, to je úplne že nádherná hra. Toto neletsplayovať to by bol hriech normálne. A jump, ideš, ideš. Našťastie to bola voda a nie betón. Dobre, tu sú tie hryby? Nie, tu sa ešte budem musieť vyšplhať. Cool, posledný krát sme sa po týchto lianách šplhali, keď nás naháňal bujak. Pamätáte na ňo? To bol ale zlý zážitok pre mňa normálne. No. Motýlik, dá sa streliť motýlik? Netrafím motýlika? Sakra, to je čo? Jaký fail? Ideme hore, lebo asi tam sa potrebujeme dostať. Poď. Zajímavé, že lezie automaticky po tých lianách, že nemusím stlačiť ani ečko, ani nič. To je také moje zistenie. Terajšie. No, tu sú tie hrybiky? Čo to je? My sa tu nadýchame. Haha, to bude fet. Paráda. Co to mám zbierať toto? Asi nie. Zajímavé, tak si tu užijeme. Pekne tu pukajú tieto fajné muchotrávky, alebo čo to sú za príjemný fetíček. Uvidíme, ako sa ešte vykalíme na tomto. Proskoumejte a nájdete huby. Najradšej mám červený. OK, skúsim ich nájsť. Ako sa to zbiera? Asi treba ísť hore. Skúsim ísť hore. Tak toto je smažka toto. OK, neboj sa, len les. Wow. Nice. Tak toto je smaha. Užívam si tento stav nenormálne. Všetko sa tu vznáša, lieta. Ani vyskočiť nedokážem. Co zbytek našej dovolení? No nic, ja už dovolenkujem, ja už mám trojnásobnú dovolenku momentálne. Shit, to je paráda. We're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you are. Tak, toto je nádielka. A kto vlastne teraz k mne hovorí? Aha, to sa mi iba prehráva v mysli. Nejaké to smáha. Dobre, Riley ho ešte musím zachrániť. Určite. Dobre, dúfam, že už trafíme konečne k tým hubám. Už by som rád aj nejaké nazbieral. Wow. Toto je šupa. Ty kokso, však to je amnézia, to nie je Far Cry. No poď, otvárame. What the hell, toto je čo? Zbieraj, pokiaľ nepopukajú, zbieraj, rýchlo, zbieraj! Sakra, to nejde, ečko, nič. Zbierajte huby. Sakra, všetko tu popraská, nič z toho nebudeme mať. Ty kokso, moja hlava, točí sa mi v hlave. Čo to tam vidím na konci? To už som našiel hubičky? Tak dúfam, že áno. Že už som ich dostal, že máme vypadnúť. Hej, netopíry. Vás tu porežem. Trúfnete si na mňa. Aj bujak to skúsil a skončil. Dobre, otrhni. Jednu by sme mohli zjesť. Hrum. Jednu hubičku bereme? Sorry kámo, však to održ poriadne. Ženská je ti chora. The fuck, je tu niečo aj? Vráte sa k doktoru Enhanatovi. Nejaký secret? Bývajú aj secrety nejak v takých jaskyniach? To mi môžete dať vedieť. Či sa oplatí to prehľadávať, alebo v rámci misie, alebo v podstate iba pri... Aha, vidíte, takže tu máme niečo. Vyberieme bednu. Modrý pokerový žeton, 38 doláčov. Čo tu robí pokerový žeton v jaskyni, ty kokso? Čo si tu niekto prišiel zahrať karty? Cool. Delo. Čo to je? Dá sa s tým delom niečo robiť? Dobre, takže sa máme teraz vrátiť akože k doktorovi Enhartovi s hrujbikmi, ktoré sme nazbierali. Vlastne s jedným. Dúfam, že to pomôže, lebo to je katastrofa. Dobre, toto je čo? To je nejaká nová rastlinka? Helikonia. Jantárový list. OK, tu už sme asi pozbierali. Dá sa skočiť do vody?
A nebudem to teraz asi riskovať, takže si to pekne... kľud, kľud, kľud. Uj, tu to skočíme, takže poďme jump. Alebo vyjdem ešte vyššie? Stade to si skočíme? A nie, veď hore musíme ísť. Bože, ja by som už skákal dole, aby som vyfailoval zase. Dobre, že ste mi povedali. Cool. Čajky sa dajú odstreliť? Asi jej. Oh shit, čajočka. Racek. Racek, každou noc se ze svého bunkru dívám na oblohu. Vrátí se, když se budu dívat, vrátí se. Z nebe slyším jejich hlasy, volají mě jméno. Vidím, že jim jsou zbraně, džungle, kouš, krev na mých rukách. Ok, takže Racek, dopravní prostředky, až jsme si nepřečítali. Strius. Dobre, další vozítko. Rostlinstvo. Rudý zázvor. Rudý zázvor se úžasně hodí k rybám. Mhm, ta chuť za to, ale stejně stojí. Nevím, či právě toto potřebujem čítať, ten význam. Alebo potom dostaneme nějaký receptár a z toho to všetko budem riešiť. Rododendron. V krajním prípade ho tak můžete použít k ozdobení mrtvol. No dúfam, že takto Daisy naša nedopadne, že ji budeme muset ozdobovat rododendronom. No, asi tudy cesta nevede. Ježiš, veď tu máš liany, veď les. Že zdechlinka, ty jsi někdy taky slepý. Poď. Keď dokončíme túto misiu a bude po nej, respektive budeme si mať ďalej pokračovať v príbehu, tak chcem si porobiť zase zvyšné veci, ako napríklad rozšíriť ďalšie teritorium. Takisto kúpiť už konečne luk, lebo chcem luk, normálne. Ako ten fail sa nám úplne super podaril, že som ho tam nenašiel a pritom stačilo asi tou šípečkou to preskrolovať nižšie. Ale veď čo? Zdochliak sa učí hrať hru, takže nemôže mať všetko vychytané. Ja som si to vôbec nespoiloval, takže som nepozeral na iné gameplaye, náročky, aby som toto mal taký fresh mňam použitok z toho. Dobre, tu máme doktoríka, takže Feši, doniesol, čo si chcel. Cool. Paráda. Škoda, že horúčka, ale zvládneme to. Oh, yes. I finished them off. On ich zožral. Delightful. This. I need a couple of minutes to prepare the medicine. No ale daj pozor, že by si, dúfam, že si nezabudol recept, lebo nie si v najväčšom tomto požitku teraz. Vráte sa k doktorov do skleníku. Dobre, to sme splnili. Odkiaľ fúka ten vietor, ty vole? Nevím, odkiaľ fúka normálne. Dá sa na to vyskočiť? Nedá. Setkejte sa s Daisy. Daisy je kde? Jasné, že nesedí za domnečkom na lavičke. Ale chuďatko je niekde tu hore, úplne v horúčkach, potí sa. Požite, dá sa tu kúpiť teraz luk? Poďme na to. Scrollujeme dole. Tady to je odpalovacie zařízení. Speciality. Luk, 925, ja chcem luk, no, ideme kúpiť. Kupujeme luk, podporujem doplňky, jeden max, kolimátor, ale počkať, nemôžem ešte, lebo dve zbranie si ešte neviem zobrať do ruky, čiže zbytočne. Keď si ho teraz kúpim, tak budem iba s lukom tým chavádom chodiť. A je možné, že to sa nám nepodarí, spotrebné zboží. Osobní zbroj, to je čo? Vylepšená osobní, vyrobená z odolných syntetických zbroj, vylepšiteľná osobní zbroj z odolných syntetických vlákien, mierni zranení, ktorá vám spôsobí nepřátelské zbranie. Aha. Léky. Tak dáme osobní zbroj, kúpime. Čo to spraví? OK, máme osobní zbroj. Takže 100%, a keď na to kliknem, už nič. Přijmout. Dobre, máme. Mapy. Aha. Kožist. Jaj, že asi je tam nejaká poriadna korist a treba to kúpiť. Treba to nájsť. OK, takže luk zatiaľ asi ešte nekupujem. Vlastne už aj nemám peniaze. Takže nevadí. Ale máme za to parádnu zbroj. No poď, Daisy, ako sa máš? Ešte tu so mnou hukne? Fú. Cool. Doctor's a real trip. He's harmless. He's kind of sweet, actually. He carried me here. Super. Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. Yeah. It's been really rough. Pekná hudba.
Dáme si posinku? No pojď. Grant me her. Oh yeah. Stop. Daisy. No. I'm so so sorry. To možno bol jej frajer. No, to je Kerka. Veľký makač. I've got to talk to the doctor about the others. You sure? OK, Daisy, takže polež si, máš teplotu, blúzniš. Whoever did this? Whoever killed Grant? Presne tak. Asi píže ho. Normálne toho vás sa roštvrtím na kaši. Zomrie. My own means? Samozrejme. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. To je nic, pohoda. Jsi skvělý. Jsi fakt super. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. Aha. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, doctor. Let him bring the rest here. No. We'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? No. Because they can stay. Sakra, zase zošel nějakou hubičku. A už vidí Agnes. I'm going to need a double dosage. To calm my nerves. Fua. Dobré, Daisy, buď tu, čakaj a ja zatiaľ idem vypreparovať nejakých ľudrov. Či... Magic Mushroom. Čiže máme... Did you find your friend? Yeah. Mm-hmm. Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen. Not me. It is your victory. OK, where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish mm-hmm. for communication on the Medusa. You could enter the comm room. And listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. Dobre, dáme Kerku. The tower will bring you closer. OK, takže volanie Meduzy. To by sme mali začať novú misiu. Vyštek Meduze. Pozriem sa M-ko. Môžem teraz savenúť F9? Áno! Wow! A keď to aj lovnem? F11? Takže super. Quick save, quick load funguje, aj keď iba takto na tom stanovišťu, ale nevadí. Dobre, ja sa pozriem na mapičku, kde to máme teraz sa dopracovať. Aha, tu je tá Medúza, aktuálny úkol. Dobre, čiže my si môžeme zatiaľ porobiť tie ostatné a hlavne ideme uloviť nejaké kozy, kozičky. Kde tu sú kozičky? Takže sem, orientačný bod. Áno, takže ideme nejaké kozičky poriadne chytiť pod krk do ruky. No. Niečo vo vode, nájde sa? Nebudem ešte lobkariť tie veci, ktoré tam sú pri Enhartovom dome, veď aj tak až tak veľa tam toho nie je, akurát si tu poberieme nejaké kyčičky. Bílý list, ten sme asi ešte nemali. A kde sú kozičky? Tam niekde dole budú kozičky, budeme ich musieť nájsť. Skúsim to savenúť a potom loadnúť. Možno sa to... Čo to tam je? To je autíčko? Autičko, poď, šéfe, krásne nám to ide, dobre, túto misiu máme dobre rozohratú. Zase si zoberieme nejaké lístočky, a však to je to, čo skade som prišiel. Sakra, veď už som to nechal. O, toto vybrakujeme, toto tu nebude. A zase už máme plný baťoch. OK. Takže potrebujeme väčší, ale, najprv si pôjdeme uloviť kožičku, kozičku. Kozičku, ale ja sa chcem pozrieť, na čo mi je vlastne. Máme. Môžeme si vyrobiť? Repelent proti zvieratom, lovecký instinkt. Fíha. Serum, ktoré odpúzuje zvieratá, bráni im útoku na vás. Nefunguje na vodní zvieratá, ako sa... Dá sa vyrobiť? Nič. Ale čo chceme stať? Pozdre na zbraní peňaženky. Peňaženku už máme, že? Robustní. To potrebujeme kožu kasuavra.
Pozdra na zbraně. Áno, kozí kůže. Takže pozdro na zbraně. Takže jednu kozičku potřebujeme a bude pozdro na zbraně. Čiže budeme mať moc tak mať dve. No, někde tu by mohla být koza. No, zamekajte. Alebo to robia ovce? Ovce robia bé. Sakra, ako teraz nájdem kozu? No dobre, tak asi musíme takto hľadať iba. Do keľu, kde ste kozičky? A tu, už vidíme kozičky. A. Dobre. Dáme bielu kozu alebo bielu? Dobehneme ju, dobehneme. Sakra. Tu máš. Ty kokso. Sorry kozička, ale takto utekať, že sa nehambíš. Ale prídu ešte títo na aute, tak ich vyklatím. Dobre, takže poďme. Operácia. Batoh je plný. Sakra. Tak poďme ešte raz. Oh, nie toto. Ale už máme aj jednu tuto, takže kľudne dáme. Batoh. Batoh na korist. Je aj nejaký shortcut na batoh na korist? Dáme preč, čo dáme preč? Baterie. Prodať niečo lacné. Toto tu môžeme dať preč, zahodit. Dobre. Tak, vypreparujeme pekne, poď. Super. Kozy kuzičke. Kozy kuzi kuzukač. Jak to je tá reklama blba, čo mi z toho drbe. Nechcem toto. Ja chcem pozdrieť na zbrane. Jednoduché pozdro. Tak, robustný pozdro už chce jelení kúže. Dobre. Takže už môžeme dve zbrane niesť. Cool. Takže si konečne kúpime aj... chytíme ďalšiu kozu? Toho capa chcem. O, ako kam si zletel? Dobre, capko sa zmetal. Zoberieme si ho a pôjdeme potom už rovno do dediny. Niekto mi hovoril v komentároch, že nemám sa portovať. Že mám radšej chodiť... stiahni to. Kozička sa zíde. Ale ešte sme to dokázali nejakú výrobu s ním spraviť teraz, takže poďme si vyrobiť. To boli tie tulce na šipy. Áno, takže kozy kúže. Takže jednu tulec a máme. Robustný tulec. Takže tapíry kúže potrebujeme. Kozy kúže. Aha, tu potrebujeme dve. Takže sumka na granáty. Takže ešte ideme dve kozy uloviť. Dobre, ďalší challenge. Poďme na to. Kozička tu je? Nie, to je rastlinka. Takže ešte dve kozy dáme. Proste keď už sme tu pri zdroji, tak prečo nie si nenaplniť veci, ktoré potrebujeme. Toto. Batoh je plný, zase plný, sakra. Tu je C4, to ešte nechcem. Ako som si to vlastne zvolil, ani neviem. Oh shit, to som nechcel. Vieš, ty k meduze. Nechcem ísť k meduze. 4, 2. No. Tak, dobre. Takže ešte dve kozičky potrebujeme chytiť a všetko bude v poriadku. Jeste, dievčata, poďte sem. Nech spravíme krátky proces a môžem pokračovať ďalšie misii. Niekde tuto bolo. Tak, aj si to naplánujeme, keby náhodou som netrafil dobre. Takže poďte sem, nech si vás chytím pod krk. Kozľata moje. Takže vyrobíme si ešte tu jednu vec na tie granáty, nech to máme. Neviem, vlastne tam sa mi zdá, že to je v tom, že viacej granátov unesiem. Alebo ich nebude skladovať v tomto, v inventári. Asi nie som istý. No, kde ste kozičky? Tu ste boli, ste sa rozutekali nejak. Dole do dediny asi. A ten foťak ešte. Ako vyťahne foťak? To slúži normálne ako ďalekohľad. Fotka. Ostro, útočník, normálne bylinný žravec. Čiže všetko mi označí. A nič tu nie je. Takže prdlajs. No nič to. Oh shit, som sa zvaľal riadne. No, dúfam, že nejak ako tam zbehli dole tie kozičky, musíme ich povedať. Tu sú. Keď ich teraz takto označím. Aha, cvak! Pôjdete do albumu rodinného. Aha, čiže teraz aj keby sa rozutekali. Ty kokso, šetríme nábojmi riadne. Ale veď čo, máme ich dosť. Peňazí takisto, vyzbieram všetko. Vyliečíme sa. Cool. Dobre, zhoder. Zase máme plný batoh. Fuckside. Tak kvôli tomu, lebo to tam stále plním niečom.
patrk na koži, zase niečo vyhodiť. Prodať. Za 10. Vyrobiť injekce? Žetón. Niečo lacné. A toto dáme preč, baterky. Nepotrebujeme. Tak. No. Zase máme plný veď. To bol plný, aha, to sa iba zarátalo. Cool. Takže kozy kúže. Ako prišli, že ohliadkovať, frajeri. Aj veď, ja si vás o chvíľu si po vás pôjdem, len ešte musím tú kozičku, ktorú som sa zabil, nájsť. Kde je? Kde sa tu bliští, sakra? Budeme tu dve časti hľadať kozy, mŕtve. V prdeli toto. Hen tam je asi ďalšia kozička. Tu som ju niekde dal dole. Shit, tak si ulovíme túto po ceste. Tu ešte jedna ostala. Kde nám až zbehla? Až niekde k vode. A rovno si ju tu zabijeme a zoberieme si aj... aj autíčko. Tak. Už nebudeš potrebovať svoju kožičku? Zase? Aj, damn. Takže potrebujem vážne ten batoh väčší, lebo to je katastrofa. Dobre, poď na to. Nie toto, chcem batoh na kožist. Tak, a vyhodíme kartu. Alebo čo tu... čo to bolo? Nahrdelník ze žlačích zubu. Černý pokerový žeton, vyhodíme, nepotrebujeme. A vy... zderieme si ťa z kože, capko. Varlata. Disgusting, ale čo si, aké disgusting. Nemôže pridať ze svojí receptu, cool. Takže jednoduchá sumka na granáty. Bereme. Dobre, takže zase už teraz jeleňo potrebujeme loviť. A veľký batoh ešte by ma zaujímalo, ako spravíme. Batohy na kožist. Áno, to je ten tapír. Čiže pozdra na zbrane, jeleni kúže, peneženky, kúže, Dobre, už nepotrebujeme, takže môžeme vypadnúť odtiaľto. Prevezieme sa, jasné, že sa prevezieme. Lebo už ste mi hovorili, že nemám sa portovať, takže poďme sa previesť. Ale ja sa pozriem, kam ideme vlastne tou mapkou. A potrebujeme sa dostať... No ty kokso, tak pokiaľ tam dojdem, tak to bude brutál. Tu som ja. Toto je čo za zviera? Poďme sem. Ale máme spravené tieto už, ako sa tomu hovorí. Možno túto vysielacu, vieš, by sme mohli, ale nebudeme, lebo však máme plno, takže potrebujem fakt ísť do mesta. A ja sa portnem tam a z mesta potom pôjdeme. No. Z mesta potom pôjdeme, keď predáme aspoň tie zbytky, ktoré nepotrebujeme, tak potom pôjdeme autom. Nech to máme takto pekne naplánované. Ale aspoň, že sme si povyrábali dosť vecí, to ma teší. Si tu hneď kúpim aj luk o chvíľu. Takže kde je tá holka? Tu je. Čau, bábičko. Ja si od teba kúpim čokoľvek, ale hlavne predať. Dobre, takže prodať, predáme. Všetko. Rýchle prodať. Ja by som predal rýchle, ale to spraví čo? Všetko predá? Aj moje tie lístky? Nechcem moje lístky predať. Rýchle prodať. Čo predá? Aha, všetky k prodeji. Super. Cool, tak toto som chcel. Dobre. Takže máme už na luk, takže ideme si kúpiť. Od teba lučíček. Poď, speciality. Reflexný ruk, yes, potvrdené. OK, nice. Kam ho dáme? Sem. A mňa ešte zaujíma, ako zistím, že ktoré sú tu zadarmo tie. Munice doplníme, doplní inventár za 144. Do útočnej pušky, tak. A kde máme šípy? Šípy tu. Máme už 10. Zásoby munice pre tie zbrane sú na maximum. Cool. Takže to by si mali. Všetko je v poriadku. Nepotrebujem nič predávať. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna... OK, reflexný luk. Čo tu máme? Títo luky použijú hunové, žekové, turci nebo dick. Čenej. Kde sa cíle naučila jesť na koník tejto dlho? Dnešní reflexní luky sa nevrie bez dreva, ale z laminátu nebo karbonu. Aj sú odolnejší a spolehlivejší. Cool. Čo tu máme ešte lidé? Takže máme tu doktora, áno, ten nám pomáha. A divočina, koza. Koza róza. Normálne, kozička, rozička, príručka, čo je v príručke ešte? Ty kokso, a tu čo? To sme ešte ani nepozerali. Zbrane, granát. Dobre, neriešime teraz. Poďme ešte si dať aspoň jednu vežičku a potom asi skončíme tento gameplay. Lebo už toho bude veľa. Ja by som dal buď túto, alebo túto. Asi dáme.
Asi dáme túto. Ale v podstate je to jedno. Území moskytu. Fia. Poďme na túto, veš? A kde máme autíčko? Autíčko by malo byť niekde tu. Dobre, takže ideme si odviesť svoju prdelku na stanovište, kde je tomu vybraté, aby sme si dali do poriadku ten... Á, takže to je hentá, veš? Dá sa odfotiť? Pak, pak, pak. Nič. Dobre, takže bereme si naše obľúbené auto a ešte si pozriem, ako je na tom... Ako si zvolím tú... Podržení, natažení šípu, puštení výstřel, mírení. Dobre, takže počkať. Zrušení. Aha, dobre, takže namírim. A že sa daj ten luk zobrať. Wow. Aha, stačí po ňom prejsť. OK, takže sme sa už naučili. Aha, čiže takto to úplne nabijem. Tak to iba zamierim. OK. Dúfam, že to by som mal zvládnuť. Len to stredové kolečko mi nejak nefunguje. Neviem prečo. Keď si chcem zvoliť proste medzi dvomi. To musím nejak vyvať. Shit. To bolo čo? Normálne som sa vedel akože prekotiť. No ty vogo. Ako prehodím zbrane? Aha. Čiže iba stredovým? Nechápem. Dvojka, stredový. Dvojka, stredový. Takže už idete, páni? Už idete, páni? Poďte. Mohol som tu dať túto, jak sa tomu hovorí, mínu. Rana do hlavy. Krása. Prohľadáme telo. Ty kokso, to je divočina. To je divočina, vidíme Wildlife v pravom prenose. Fuck side, ty vole, fuck. Ty vole, ty vole. Ty vole. Choď preč. Mačkej tu medzera, ty kokso vidí. Shit. Ty kokso. Fuck, toto rýchlo sa oživ. Ty vole, tak toto bolo aký stret s divočinou toto. Nemám ani náboje. Tu máš. Dúfam, že vybuchnete. Vícenásobné zabití. Takto dúfam, že ste odkvecli. No, ešte luk. Sakra, to som netrafil. Tam máš! Dobre. Učíme sa s lukom. Prvá skúsenosť s lukom. Sakra! Rýchlo sa vyleč, vyleč sa! Čo ma zabilo vlastne? Nechápem. Sakra, ale ideme na to miesto naspäť. To si nenechám len tak líbiť. Fúch, tak toto bol prepad. Doplníme náboje. Munice, poď, doplni inventáž. Nalazí nakúpiť nedostatek prostriedku. Nemáme prachy, wow, ty kokso, veď mám iba 160. Dobre, poďme. Nezdržuj sa, poď. Kde tu je tá cesta? Tady. Dúfam, že tu bude auto a rovno aj tam po mne ešte niečo ostalo. No, bež, rýchlejšie. Autičko je už tu odstavené? Čaká ma? OK, cool. Neviem, či to tam bude teraz, alebo tam bude úplne prázdno, ale z toho tigra by som chcel tú košku. Normálne. Tak sa len tu hneď za mostom a asi tu nič nebude. Shit, to je škoda. To je škoda pre škoda, ty kokso, čiže keď zomrieme, tak nemáme nič. The fuck. A tak blízko sme boli, sme to tu mohli vylutovať kompletne celé. Aha, už tam vidím niekoho. Tu máte fotečku. Tam je ďalší. Fíha. No dobre, tak vy si myslíte, že som taký debil, alebo čo? Ale máme aspoň náboje. A ja to spravím potichučky. Tak. Teraz si dáme F9. Vidíte, to som si mohol savenúť, ja trúbka. Teraz ukladám. Dobre. Nemusíš mi túto napovedu ukazovať, už ju poznám.
Stále to jich postřílám. Tak, potichučky. Nemají šancu. Ale ten tiger má štve. Mohl jsem mít tigra. Oh, už počujem nějakého tigra. Oh, fuck that. Sakra, sakra, sakra. Fuch. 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 Tři šipky potřeboval. Všetky v něm skončili. Zadereme tě z kože, chlapečku. Pojď, tigri kůže. Tak. Daj mi trošku. Ty kokso, tak toto je ťažká kůžka. Dobre. Pojďme na to. Padol. Kde? Sa nepodarilo. Tak, pekne, na jednu šupu idu. Normálne. Niekde tu je ďalší? Aha, dobre, ide nám to. Aj stilt sme dobrý. Tak. Krása, ešte nejaký tu je? Dobre, teba vybrakujeme. Oh yeah. Dáme si aj teba. Oh yeah, čo tam máš povačku? Yeah. Cool. Dobre, to by sme mali. Ešte si prehľadám hentého, ale jeden asi tu niekde ostal. Hajzelino, trdelino. Poď. Teba si. A nie, ani náhodou. Chceme ťa prehľadať. Čo mi ide? Tak. Digitálne hodinky, to sa nám zíde. Takže jeden šíp nám niekde ostal. Neviem kde. Ale ešte chcem ísť vážne do tohto. Možno to bude dlhšia časť tým pádom. Takže kde to tu máme? Nemáme to označené. Kde sa nachádzam? Tu sme. Takže poďme sem. Tak. Zase sa nám to pretiahne, že? To je škoda, sakra. Bude tá časť zase 50 minútová. To je zlé. Na také dlhé časti, že? No. Tu už vchádzame do nejakého územia, ktoré nepoznáme. Pomaly, pomaly. Furt mám pedal to the pedal. Alebo ak sa to hovorím, metal to the pedal. Proste na podlahe. Tu, už tam po mne išli nejaký. Dobre, skúsime sem. Kde tam ešte? Pozor na stromy, chlape. Ručná. Poď. Vyštveráš to. Dobré autíčko. Musíme oslobodiť ešte jednu vežičku. Ty kokso. Takýto jeep nevie vychádzať po týchto. Robí problémy. Trošku skalky tu nemôžu robiť problémy. Poďme. Ty vole. No dobre, no tak vychádzam. Ukáž, kde som sa tu zaciklil. No nevadí. Veď už sme tu skoro. Poď. Oslobodíme ďalšiu vežičku. Neviem, či pri takýchto vežičkách bývajú aj strážci. Aha. Čo to strážia? Ale pochybujem, že tu niekto taký je. A máme tu kozičky. Ale teraz už kozičky nepotrebujeme, vážne. Takže tie nebudeme riešiť. Dáme si túto webku. Je tu niekto, kto potrebuje prísť o život? Zase máme biežet k medúze, ale nespamuj tu s medúzou. Ideme si odhaliť vyššie stanovisko. Počkaj, nie, že tu zo mnou niekde kidne. Kde je tu vchod? Tu je, bože. Na obkolo bližšie, že? Zdechlinka. No, máme tu nejaký diamantík. Asi až keď odhalíme toto. Takže ako sa tam vyštveráme? Asi na každý sa štverá inak, že? What the fuck? Čo to sa nedá výsť? Ohohohoho. Nejaký problém? Dávajte na mňa pozor. Prídete a prídete o život. Tu sa musím vyštverať nejak. Kokso. Zase som slepý. Po tej liane sa dá? Nedá. Aha. Sem. Tak. Super. Normálne mi chýbal rebrík. Až som nevedel trafiť. Poďme pekne hore. Tu tie kozičky zasvietené. Som myslel, že čo za enemáci. O, pozrite sa. Tu máme nepriateľov. Dal by som ho z takej diaľky s lukom, ale to teraz nebudem skúšať zbytočne. No, hore. A tu zase, takže po týchto lanách. Tak, mezravý les.
Neboj sa, zobereme si tohto. No, dá sa to zobrať? Nedá, to asi až potom. Tade to? Aha, na obkolo bližšie, že? Dobre, hlava panenky, sa vám zíde. To čo oni lovia, kozy? Lásky, uuuu, jaký títo tam sú. Leguáni, či čo to je? Chcú asi peňaženky, frajeri, tak potom si to pôjdem vylutovať. Ale teraz ešte nie. Teraz najprv musíme zapnúť vežičku, nech máme, nech máme lepšiu túto viditeľnosť. Už ma vidia? Šmejdi. Na takú diálku, tak toto je dobré. Čiže tu si určite potom snajpa bude moja ďalšia obľúbená zbraň. Nejaká príjemná snajperka. No už po mne idú, šmejdi. Áno, sem treba ísť. Aha! Dobre, ty už aha nepovieš. Sem vyskočíme hore. Tak. No poď, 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 poď. Toto dáme tu zase hore. Neviem, či aj v tejto časti sme sa veľmi flákali. Myslím si, že nie, že dosť rýchlo to šlo. Takže dáme preč. Je to, ty kokso, to je nejaká vysoká väža toto. Tu loziť, tak to... To si myslel, že to bude jedno... Aha, teraz rebrík. No, buď tam ticho dole, lebo ti urvem hlavu o chvíľu a napchám to tomu leguánovi do ryti. Uvidíš to, ty vole, tá grafika to ma neskutočne pohľcuje. Toto je úplne mňam. Dobre, 35. Poďme, podržte podržením. Dobre, odstan tu ich šteknu, či čo toto majú. Takže sa nám odhaluje ďalšia časť z mapy. Čo sa tomu teším. Je to super pocit proste takto podmaňovať územia. Kde by ste vy? Ešte tam jeden bol. Už sa to tu trasie všetko. Body dovednosti, takže máme ďalšie dva dokonca. Žralok, čo si tu dáme? Adrenalín, častečné vyčerpanie sloty, zdraví sa regeneruje sa rýchlejšie, vylepšenie první pomoc. Aha, to by som si asi dal. Snižuje zranenie spôsobom výbuchy. Toto nič, vynikajúci plavec. Čiže aj počas behu. Zatiaľ až tak tiež nám netreba, volavka, toto je čo, strelec od boku, vylepšenie, toto je účinky vyrobených inekcií budú o delší. Klidné mížení, môžete docieliť dvakrát rýchlejšieho stabilného mížení. Tak ja by som si dal určite první pomoc, nech máme dva sloty. Tak, fyzická kondícia to už máme. Skúsime výbuchy, to výbuchy ani tak nám nejde. Častečné vyčerpanie sloty, zdraví sa regeneruje. Aha, to by sme si mohli dať. Alebo nie? Z rostlín získate dvojnásobný množstvo surovín. OK, dáme, to sa zíde. To je ekonomické. Inked up. Ďalší žraločík tam je. Nyní zdarma v obchodech reflexný log mňa drbne. Nyní zdarma v obchodech SVD. Jaká snajpa, tyva. Tak to je super. Dobre, tu sa spustím dole. Pozbieram si veci od týchto prdlíkov malých. Tak, nádhera. Ani ma to nič nestalo. Čo ty, fešák? Dáme si F9, lebo nevyzeráš dobre, čo keď máš na sebe C4-ky. Týchto tu dáme do poriadku, prehľadáme si, krásne. Oh yeah. Poď sem, feši, čo tu máš? Oh yeah. What the hell? Čo ti drbe? Priamo prenose ho dal dole. No a čo? Na strelnej zbrani sa bojíš, čo? Ale ja si z teba zobriem už košku. Mne už len tak neutečíš. Čo to je? Leguan alebo čo to je? Kúže varana komockého. Nice. Prehľadáme telíčko. Yeah, pekná riťka. Dobre, vybereme. Drahokam, drahokam. Tak ten predáme za ťažké love. Ty kokso, to bude minimálne za kilo pade. 100%. Dobre, akáčko ešte nepotrebujeme. Budeme skúšať hlavne tie zbranie, ktoré vôbec sme ešte nevideli a tak ďalej a tak ďalej. To sme mohli zachrániť. No ale čo už, toto je čo? Dá sa ísť myšky?
Ty kokso. Ty kokso. Hej, ty zlý chlapec. Nabíjame, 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 nabíjame. Mačetňák, ty vole. Rýchlo, rýchlo, rýchlo sa vyleč. Nabíjaj, nabíjaj. On tam bol v tej budke akože zakempený? Čo? A zomrel? To som ho ako... to akože ako sa mu stalo? Oh, yeah. Ako je to samopalo. Dobre, košku ešte zoberiem aj z teba. Pekne. Varlata. No, kde tu kecáte po mne? Dobre, ale ja si to tu už asi aj ukončím, ale pôjdeme do mesta. Ale asi ako? Pozriem sa na mapu, koľko sme toho odhalili. Čiže áno, máme toto tu všetko. Pôjdem to rozpredať do stanovišťa, aj keď zase už iba takto, aby sme tam mali ten kontrolný bod a odtiaľ budeme znova pokračovať. Tu som nechcel ísť. Chcel som ísť do miesta Amanaki. Tak. OK, takže ideme to rýchlo iba vypredať a tu si túto čas skončíme. Verím, že sa vám páčila, bola dosť zaujímavá, aspoň pre mňa. Hlavne sme sa stretli s dvomi novými monstrami, kde je ten obchod. A to tým leguánom, či čo to bolo za haluzáka. A takisto tigrom, z neho máme košku dokonca. Takže rýchle prodať, to predáme všetko. Čo, a koľko stojí ten diamant drahokam? Arňelník hlap, drahokam 80, ty vole, to je lacák, aspoň 100 páde mohlo byť. Dobre, toto máme, takže máme 370, ale mňa by zaujímalo, kde dojdeme k tým veciam, čo sú zadarmo. A to je ten škorpión. Takže, ostreľovacia puška. Máte, použiť. Dáme sem. No ukáž sa, chcem si ju ešte pozrieť. Ešte si ju chcem vyskúšať, toto chcem si vyskúšať. No poď. Bežíme. Máme náboje do ostreľovacej pušky? Žeby? Alebo nemáme? Och, ty vole, snajperka. A že vraj sa tam dá aj tlmič dať. Ty, kak sa zadržiť dech ešte. Tak toto bude masakristos toto. Koľko máme nábojov? 5 iba? Ty vole. Tak to je slabota. Savnem. Ty kokos, tak to si praje trošku nejak vylepšiť tlmičom. 4 náboje, či 4 zásobníky. Aha. A keď vystrelím ďalší náboj? A zase nabijem, zásobník ide do kytek. 4 teraz. Aha, takže neoplatí sa zbytočne nabíjať, lebo strácame náboje. Čiže dokopy máme 25 nábojov v tomto. Ja sa ešte takto prebehnem, či tu náhodou nestretneme nejakých lúzrov, ale asi nie, lebo už sme tam tých vykantrili, takže nemáme čo zabíjať. Dobre, kašeme na to. Tu si túto časť končíme. Ak sa vám páčilo, určite dajte like. Ak máte čo k tomu povedať proste, alebo hoci, či sa vám to páčilo, alebo nie, tak dajte koment. Určite uvítam ďalšie rady a vidíme sa pri ďalšom videu. Bolo mi potešením si túto časť zahrať. Takže čaute, mastiči. Ahojte.